Ema Zapletalová v sedmičke, odštartovaná štvorstovka prekážok. Kokujtová aj v peťke, zatiaľ sa rozbehla celkom dobre. Ema Zapletalová sa už dostáva na úroveň Nielsenovej, ale Kokujtová zatiaľ beží rýchlejšie. V každom prípade Zapletalová má silnejšie druhé polovice a skvelý finish. Zapletalová už sa dostáva vyššie, Kokujtová zatiaľ vynikajúco. Momentálne sa Belgičanka nachádza na vedúcej pozícii, ale Zapletalová je na druhom mieste. Dobre beží aj Maravalova, dostáva sa do popredia. Zapletalová sa však už dostáva na úroveň práve Belgičanky, ktorá nemá toľko síla. Zapletalová je v rovinke na prvej pozícii. Ema Zapletalová finišuje do cieľa, vypracovala si ešte trošku väčší náskok. Ema Zapletalová bojuje o zlatú medailu pre Slovensko. Ema Zapletalová ju aj tíska v tejto chvíli, to už môžeme povedať. Ema Zapletalová, korunovaná kráľovná slovenského športu, je majsterkou Európy, kráľovnej športu. Historické prvé ženské zlato v atletike pre Slovensko. 52,91. Výsledný čas pre Emu Zapletalovú. Jej štvrtý najlepší výkon v kariére. Dostala sa pod 53 sekúnd Juhemová, nakoniec druhá vo výbornom osobnom rekorde 53,33 a Portugalsko má bronz. Kokujtová to už nevydržila s tým tempom. Ema Zapletalová splnila pozíciu favoritky, čo nie je jednoduché, ale zvládla to na výbornú. A Slovensko má zlato! Samozrejme som spokojná, že som zvíťazila, že som to potvrdila, že som favoritka. Splnila som si ten môj cieľ, že som majsterkou Európy. I keď úprimne s tým výkonom a behom nie som úplne spokojná, tak cieľ bol ísť bežať ako na osobák a bolo to ďalej od osobáku a spravila som aj na 9. prekažke chybu, že som šla na 16, ale mám zlato, to je asi v týchto pretekoch to dôležitejšie a verím, že častejšie budem môcť vylepšiť v ďalších pretekoch.